Univerzita Komenského v Bratislave je najstaršia na Slovensku a poskytuje najväčší počet študijných programov na 13 fakultách. Na výber je široká škála od medicíny cez humanitné a sociálne vedy, prírodné vedy, matematiku až po teológiu. Študuje na nej tiež najväčší počet študentov na Slovensku. Minulý akademický rok to bolo takmer 23 tisíc. Korona kríza napriek jej negatívnym dopadom priniesla Univerzite Komenského aj pozitívum, a to ten imperatív, že okamžite musíme prejsť na dištančnú výučbu. To sa nám podarilo len vďaka tomu, že sme mali dostupné licencie Microsoftu a nástroj Microsoft Teams. A v podstate behom 2 týždňov sme naštartovali robustnú digitálnu transformáciu univerzity. No v zásade sme počas koronakrízy využívali Microsoft Teams všade vo výučbe. To znamená na dopredu nahratie prednášok a prezentáciu prednášok pre študentov, ale zároveň aj na online prezenčné cvičenia, semináre, ale aj prednášky. Tým, že je prepojený na SharePoint, tak sa využíva na ukladanie materiálov, v podstate na komunikáciu študentov s učiteľmi a zároveň ho využívame aj na overovanie vedomostí. Študent má možnosť kedykoľvek sa vrátiť k látke, k výučbe, k prednáške, k cvičeniu a pozrieť sa na to, čo mu nerozumie. Určite budeme tieto technológie a špeciálne Microsoft Teams používať ďalej. Snažíme sa ho využiť na to, aby sme zefektívnili a skvalitnili výučbu.